Decka, takže dnesná rozcvička je opäť zvonku, pretože sa blížia Vianoce a možno nebude sneh, takže budete aj v prírode, takže túto rozcvičku môžete si zahrať alebo urobiť hocikedy, keď pôjdete s rodičmi sa prejsť. Začneme teda tým, že sme v prírode a už sme zahriatí, lebo sme sem sa museli dostať, tak začneme úplne z ľahúčka, postav sa a ide. Chytíš si jednou rukou a načene. Raz a do druhej strany. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 a ideme krúžiť s rukami. 3, 4, 5, ideš do druhej strany. Raz, 2, 3, 4, 5, výborne. Pritiahneš nohu. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, výborne. Postaví sa, keďže sme v prírode, ideme cvičiť, nebudeme sa motkať veľmi stretchingom a ideme na to a ideme 10 repov. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, máš 10 repov, ruky vieš dať na zem, nikomu to neublíži, zem je v pohode a ideme. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, ideme 10 bolo klikov. Teraz ideme to, čo všetci poznáte, 10 good morningov, ale tým, že sa natiahneš dopredu, čiže ideš raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Excelentné. Teraz poďme trošku do balančného cvičenia. Postav na jednu nohu, už sme to robili. Budeme robiť vystieranie, keď chceš si ju chytíš. A ideš raz, 2, 3, 4. Som zvedavý, ktorý z vás to urobí párne. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vymeníš nohy, chytíš nohu a ideme. Opa. Raz, 2, 3, 4, opa. 5, 6, 7, 8, 9, 10. Excelent, toše. Teraz si dáš ruky takto za hlavu a ideme úklony. To znamená aj koleno a lakeť ide k sebe. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Druhá strana. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Postavíš sa a ideme 10 drep výskokov. Čiže ideš raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Perfektne. Takto sme sa trošku rozprúdili. Verím, že ste sa aspoň trošku zahriali, takto môžete pokračovať a zopakovať to zasa. Dáme tomu ďalšej prechádzke alebo v prestávke medzi hodinami. Čaute, Savana.